Tento pozemok ponúka všetku potrebnú infraštruktúru a ideálne podmienky pre život vo vašom vlastnom domove. Má rozlohu 1363 m2 a je vhodný na výstavbu rodinného domu. Vítajte v Komárovciach, vzdialených len 20 minút autom z centra mesta Košíc. Pokiaľ hľadáte miesto pre rodinný dom, kde budete realizovať svoje sny o bývaní, tento pozemok je tou správnou voľbou. Príďte sa pozrieť. Ahojte.